Dobré ráno, vítajte pri mojom dneskašom. Vítajte pri mojom dneskašom videu. Dneska to je vlog. Deň v škole, girl. Psychicky som sa včera pripravoval, meditoval som a tak. Mám tu palacinky, mňa miluje. Otučnený tvárok zmiešaný s flavor drops, s medom, orieškami, hrozno. Dneska som stával 5:20 kvôli tomu, lebo som si umýval hlavu. Wakey, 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 it's time for school. Come on. Wake up, it's time for school. Včera večer som si dal ten rozmarinový olej a dal som si to ako nočnú masku. Mňam tieto špagety vyzerajú úplne. Teda čo? Tieto palacinky vyzerajú úplne. To nám odpadla prvá hodina matika a my máme miesto to hospodárske výpočty, takže to som úplne že happy, lebo matika a hospodárske výpočty to je to aj jedna, či jak sa to hovorí. Dneska ráno mám celkom produktívne ráno. Môj Jordan, ty koľko vzera úplne prstá, taký hladný. To je môj outfit na dne. Super mikinu. To by je len nohavic. Mám na sebe papuče. Čo tam je asi Travis Scott alebo ja neviem. Je minus 4, je kompletne tma, ale si to nemám pocit, že by bolo minus 4. Je to asi tým, že som vyspať, bo išiel som spať presne o 10 a ešte predtým som meditoval tak asi 20 minút, tam fresh, ale nie je to zase také hrozné, ako som si to včera predstavoval, zatiaľ ide všetko smutný a grrr. Vystúpil som a utekám, lebo ja musím byť asi za 5 minút v škole a to nestiam. V autobuse som skoro zaspával a mám pre vás pikošku. Poviem vám škola, lebo teraz ja reálne si ja musím požiadať. Prvú hodinu bola extrémne, že super. Milujeme tú učiteľku Selma. Emily mi dá magnetku, to mi úplne zlepšilo deň. Dobre, sme sa stretli koneč. Omg, nevládzem hovoriť. Ideme na Anglinu. Máme do druhej či tretej, druhej hodine. Tam. Zatiaľ v pohode. Budeme mať ekonomiku s tou. Budeme mať ekonomiku. Ideme jesť konečne, aj keď vôbec nie som hladný. Ja mám na 10. Nie jeden. Ani dva. Tri pomaranče. Si džonglová. Ale ide to, chcem pozrieť. Ty máš bagel. Mám bagel. Minulého roku. Nie, to som dneska ráno robil, že keby, že chcete. Desiata. Čo ti poviem? Na desiata. Báby Emilky. Si Emilka. Taká zvláštna. Tak už som mala vietovo. To odkiaľ máš? Ošúbaný pomaranč. To čo je? Tam je šupka ešte vo vnútri. Ty kokos, to je iný mutovaný. No. Ideme s nadkošom, inakže táto mikina strašne zanecháva na nohavice zelené. A. Al dente. To sa snažil byť cozy a aesthetic, ale akože páči sa mi to, je to vibe. Je tá kríza a mňa tiež, ja som na Anglii neskoro zaspal a teraz momentálne ideme mať ekonomiku. Neviem, či mám Rozpráva, je to fajn, ale my ideme počítať. My ideme počítať. Možno nie, možno to sme iba pred prázdninami robili, lebo sme nemali čo robiť, tak sme vyplňali čas. Z tohto písať nebudeme, vieš. Šielka meška 5 minút a proste takéto malé maličkosti mi úplne zlepšia deň a som za ne grateful. Napríklad aj to svetielko, to niekde v duši urobilo dobre. Také maličkosti, že proste učiteľka meška 5 minút a mne to zlepší deň. Thank you.
Máme poslednú hodinu. Nie som ani hladný, lebo som zjedol tie 3 pomaranče. Koľko som dal Emily a sme v nejakej triede, je tu ako v saune, ty koko. Ja som úplne zaspával na tej hodine, mňa to úplne že... Teraz už som znovu fresh, ale ja si myslím, že niekto ma vycucáva. To ma tam proste vycucáva. Už sme proste happy. Som rád, že je posledná hodina a ideme homelo. Homelo! Dnešne už sme skončili. Valím domov. Skončili sme skôr. Extrémne rád, lebo sme skončili teraz o pol hodinu, lebo nám odpadla jedna hodina. Budem ide až za 40 minút. Idem peši nejaký kus. Prídem domov a dám si papu. Konečne som doma. Chcem si zohriať jedlo. Mám bravčový bočik. Extrémne sa na to teším a mám domácu knedlu od mojej starky. Som bol, že nechcem si to zohrievať v mikrovlnke kvôli tomu, lebo na panvici je to viac také du... gu... lebo... na panvici je to viac také gustioznejšie, takže idem si to vybrať, jem si to zohrieť a jem to... Ty kokos, extrémne plný autobus a mňa už boli brucho, ako som hladný. Chcem to vysrať. Zohriem to na pamäti, ja mám tu ešte kačaciu mas, dám tam lyžičku z toho, aby to mal rády, šťávu. Mňa, vyzerá to takto a idem pozerať MSA video. Mám čo s ním, táto knedľa, ja ju tak extrémne milujem, to je najlepšia knedľa na svete, to je od mojej starkej. Ja nemôžem ani hovoriť pri tom, je mi to ľúto, lebo ja keď hovorím, potrebujem ticho a jesť. See ya! Mňa normálne trochu, že brucho bolí. Prejde, to bolo z toho asi, že som hladný. Potrebujem si oddychnúť, idem pozrieť nejaký YouTube. Pôjdem cvičiť a potom pôjdem krokovať. Ale milujem Golden Hour! Nakrájal som si ananás. Podobne mám na neho alergiu. Že neviem, či hej, možno nejakú menšiu, lebo raz som sa z toho vyhádzal. Neznášam v tom tie oka, ale nechce sa mi to vykrajovať celú misku. To nechám aj detkovi s babičkou, ja si dám iba zo pár. Ale... Na sú dávam 6,5 alebo 7 z 10. Piňa koládu mám rád, lebo tam je aj kokos, ale to je také... Chápeme sa. Au. Prvý ma z toho prst, takže pravdepodobne mám na to alergiu, ale... Well, whatever. Moje ústa bolia. Au, ty kokos. My mouth is burning. My mouth is burning. Au. Ty kokos, ja mám asi naozaj alergiu na ten ananás. Neviem, či to je normálne, alebo nie. Ale už som skončil. Girl, oh my god. To bolí, ako keby som jedol kaktus len takto. Tak nechce úprimne ísť cvičiť. Pôjdem cvičiť, ale neviem, že či chcem nohy cvičiť. Zajtra je útorok, v stredu mám tréning. Cvičím nohy, mne to príde ako také kardio. Pardon, v stredu mám kardio. Ja som mal v sobotu kardio. Dneska je pondel. Neviem, že čo chcem cvičiť dneska. Aspoň ešte sa nemáme nič učiť do školy. Učiteľka nám odišla do dôchodku, takže to je také... Whatever. Chcem som to tu trošku upratať, lebo detka s babičkou porazí. Potrebujem vodu, lebo moje ústa. Mal by som si kúpiť ten iCloud, lebo reálne, neviem, mám si kúpiť ten iCloud alebo nie, stále vyskakuje, že mám plnú pamäť. 16:16 a ja si vás idem kúpiť, ty kokos, oh my god. Kraj, euro mesačne. Neviem, či idem dneska cvičiť nohy, alebo čo. A neviem, ale vyzerá to tak, že to budem cvičiť nohy. A na večeru mám chuť na vifonku. Viem, že som teraz dojedol, ale ja rozmýšľam tak trošku dopred a mám chuť na tie nudle z vifonky, tak dám si tie nudle z niečím. A neviem, ja som tak trošku mŕtvý, ale to je asi to, že je prvý deň školy. Girl, ja neviem, či zvládnem tú školu, to je tak negatívne. Okej. Čím ešte nejaké video na Instagram, nejaké tips and tricks, jak môžete vedieť. Ale neviem, že čo natočím, že či chcete hard jumps, alebo čo chcete, ale niečo skúsim. Probably idem teraz cvičiť. Tak strašne nasratil, lebo ja som skúšal kupovať ten iCloud a mne to nejde. Chápem prečo. Nejde natáčať, lebo mám plnú pamäť. Čo by som ja dal ty koko za kameru, ja si ho asi kúpim, lenže... Keď moje videá pozerajú, že 300, 600 ľudí. Okej, že ešte to utiahnem na telefóne, ale tá pamäť, ja neviem, čo mám robiť.
Ja sa tu akože nechcem vyplakávať, ale ja neviem čo, akože... Len tak. Ma teraz chytil nejaký breakdown, neviem, len tak. Asi bake, idem si pozrieť nejaké video na YouTube. Nachystám si veci na zajtra do školy, čo idem robiť, lebo neviem, cítim sa dosť na hovno. Idem asi uzavrieť kruh, umyť sa a ja neviem, pôjdem asi spať. Ja neviem, čo budem robiť, lebo reálne sa cítim, že nemám čo robiť so životom, aj keď mám veľa čo robiť, ale neviem, či máte niekedy taký ten pocit, že sa nemáte kde ďalej posunúť, aj keď ste iba na začiatku. To je iba také štádium. Tak niekedy to len tak treba, že to zo seba dostanete a potom ste OK. Takže to bude all right. Neviem, čo ma tak dostalo. Som OK, idem dokrokovať. Neviem, čo idem robiť. Chcem robiť affiliate marketing. Som na to strašne lazy, úprimne. Myslím to urobiť. Jo, idem ešte dokrokovať a vidíme. Som tieto babičkine fancy rukavice, lebo moje som nevedel nájsť. Akože vedel, len boli hore a nechcel sa vysprieť. Chcem vám pomôcť dostať, ak ste napríklad máte nejaké hard times, tak chcem vám akoby pomôcť dostať sa. Som zistil, že ja keď pozerám nejakých youtuberov, strašne málo youtuberov, možno traja youtuberi, že keď mi tak smutne, tak naozaj ma dostanú cestu ako keby. Niektorí sú takí fejkoví ako chvíľu, hej, lenže potom začnem znovu byť taký, že depressed. A ja neviem, čo sa poslednú dobu deje, ale ja mám pocit, že neviem urobiť program. Pred prázdninami som nemal čas ani dýchať pomaly. Ja mám pocit, že nemám čo robiť v kuse. Ja neviem, či je to tým, že proste v škole, tým, že nemáme učenie, či neviem urobiť program, ale to je veľmi zlé. Ja nechcem akože mať program len z učenia. I don't have time for anything because I was crying and I was depressed and right now I'm okay and I just don't have a time. 9 hodín a vytlačil som si listky na obed. Strojček, mne ten ananas nejako rozmočil ústa a ten strojček mi teraz všetko reže, ty kokos, je to hrozné. Jednak mám túto voňavku, čo som dostal od tety na Vianoce. Ja neznášam chlapské voňavky úprimne, ale táto vonia je celkom fajn, takže ja to zajtra vyskúšam v škole, lebo chcem byť viac taký masculine, viete, viac taký, ale isto chcem mať nejaký vanilla alebo kokos body spray. Toto je všetko na tento vlogík, dúfam, že sa vám páči. Ďalšie video bude v angličtine, musím sa hecnúť, lebo už to chcem dlho urobiť a treba prekonať svoje vlastné boundary. See you later, love you so much. Či napísať do komentárov nejaký pekný komentár, aj emoji, ja budem rád, pomôže to algoritmusu. Nechcem vás tu zdržiavať. Choďte robiť na sebe a bye.